Výstavu v znamení hviezdy nahradila od konca októbra minulého roka v Mestskom múzeu Pezinok expozícia výtvarných a sochárskych diel dvoch Pezinčaniek, Danice Tykovej a Petry Noskovičovej. Nakoľko je Mestské múzeum kvôli aktuálnym opatreniam zatvorené pre verejnosť, výstavu si môžete pozrieť aspoň prostredníctvom tejto reportáže. Spoločným menovateľom vystavených prác je figura. To je proste zdroj inšpirácie, odkedy vôbec človek chytil do ruky nejaký predmet. Viestonická Venuša a od tých 12 000 rokov tých figur bolo spravených strašne veľa. Tak tá téma figúry je veľmi vďačná, ja som tam mala veľmi veľa inšpirácií. Ja beriem inšpiráciu hlavne z prírody a z krajiny a teda v tej krajine je tá ľudská figura, alebo teda figura ako buď napríklad kabaty tu mám, alebo stoličky, čiže tá figura je tam zakomponovaná. Obrazy a objekty v Mestskom múzeu majú ešte niečo spoločné, a to fakt, že ich autorky pri tvorbe používajú recykláciu. Petra kombinuje maľovanie s používaním rôznych materiálov. Danica vytvára objekty z čohokoľvek. Je to kopa vecí, ktoré mám proste v garáži, v kôlni a pod strechou. No a dožili si tu ten svoj príbeh v rámci nejakého celku. Ale sú to za veľmi krásne fragmenty, ktoré niekto musel vyrobiť ručne. No a je mi ľúto, aby tam iba tak v krabiciach proste čakali. Takže keď ma napadne, tak ich skúšam všelijako zosúladiť dohromady, pospájať a je z nich znovu objekt. Ale tieto predmety už stratili svoju funkciu, ale sú vlastne súčasťou nejakého nového objektu. Čiže v maličkej nejakej pokračujú ďalej. Pracujem s tým akrylom a veľakrát tam používame perokresbu napríklad, alebo tam lepím rôzne fragmenty, čo nájdem. Toto máme tiež spoločné vlastne s pani učiteľkou, tá recyklácia tých vecí. No všetko, čo ma zaujíma, čo sa mi páči, tak vlastne na ten obraz buď nalepím, alebo to tam nejako použijem, takže to ma dosť baví. Rôzne drievka, rôzne kovy, alebo hocičo, čo sa dá použiť na koláž. Súčasnú situáciu ohľadom koronakrízy vnímajú obidve umelkyne veľmi citlivo. Na jednej strane im dáva priestor a čas na tvorenie, avšak berie možnosť oveľa väčšej verejnej prezentácie svojich diel. Tá určitá depresia z celej tej situácie v každom človeku, či je to výtvarník alebo není výtvarník. My možno tým, že musíme doma byť a nemôžeme chodiť niekde do plenéru alebo proste pohybovať sa po nejakých workshopoch a sympóziách, že musíme doma byť, tak myslím si, že asi vznikne veľa vecí. Lebo tak čo už výtvarník bude doma robiť? Môže čítať, počúvať hudbu, škicovať a dokončovať nejaké staré veci a vytvárať nové veci. Je to teraz trochu ťažšie. Veľmi by som chcela v budúcnosti svoj ateliér, vlastne taký hobby ateliér, takže určite by sa mi lepšie pracovalo tam. Mala by som viac priestoru, takže hádam sa to podarí. Aktuálna výstava výtvarníčok Danice Tykovej a Petry Noskovičovej, pedagogičky a žiačky, ktoré spojil výtvarný odbor Základnej umeleckej školy Eugena Suchoňa v Pezinku, zostáva žiaľ za zamknutými dverami. Nakoľko je Mestské múzeum kvôli aktuálnym COVID opatreniam zatvorené pre verejnosť.